Barborka sa zrazu začala kamarátiť s Andreom. Myslíš, že Andrea by dokázala takto manipulovať s dieťaťom? Barborka robí všetko, čo ja poviem. Je ako bez duše. Anna je prostitútka. Preto sa tvoj ocko vrátil ku mne. Myslela som, že Daniela poznám. On mi celý čas klamal. Váš seriál Druhý dych. Dnes o 21. v televízii Doma.